Aký máte dnes deň? Dúfam, že zdravý a šťastný. Dnes si prejdeme celý pozdrav slnku v rytme dýchu. Dýchanie bude pomalé a plynulé, nádych aj výdych budeme robiť nosom. Isto už máte za sebou vystavanie základnej pozície a rozhýbanie. Ideme na to. Pozícia hora. Ruky sú spojené pred hrudníkom. Predlaktia na jednej priamke, lakte aj plecia sa ťahajú do strán, lopatky v neutrále. S nádychom dvihneme ruky nad hlavu, vysoká hora. S výdychom klesajú ruky popred hrudník na stehná, rovný chrbát. S nádychom sa predkloníme, rovný predklon. S výdychom sa vzpriamime a vystrieme ruky, doska. Nádych, zostávame v doske. S výdychom krčíme lakte, ruky idú k hrudníku, nízka doska. S nádychom ruky za seba, zatlačíme prsty do stoličky, kobra. S výdychom zrušíme hrudný záklon, ruky nad hlavu, strecha. Nádych, zostávame v streche. Výdych, zostávame v streche. S nádychom ruky dole, telo do predklonu, rovný predklon. S výdychom sa vrátime do vzpriameného sedu, rovný chrbát. S nádychom rozpažíme ruky, spojíme nad hlavou, vysoká hora. S výdychom ruky pred hrudník, hora. A ideme znovu. Nádych, ruky nad hlavu, vysoká hora. Výdych, ruky popred hrudník dole, dlane na stehná, rovný chrbát. Nádych, celý trub nakloníme dopredu, rovný predklon. Výdych, spriamime sa a vystrieme ruky pred sebou, doska. Nádych, zostávame v doske. Výdych, ruky ťaháme popri tele k hrudníku, nízka doska. Nádych, ruky za seba, prsty zatlačíme do stoličky, kobra. Výdych, ruky dlaňami k oblohe, strecha. Nádych, zostávame v streche. Výdych, zostávame v streche. Nádych, ruky na stehná, trub do predklonu, rovný predklon. Výdych, spriamime sa, rovný chrbát. Nádych, otvoríme ruky, dvíhame, spojíme nad hlavou, vysoká hora. Výdych, ruky pred hrudník, hora. A znovu. Nádych, vysoká hora, plecia čo najďalej od uší, výdych, rovný chrbát, lakte pri tele. Nádych, rovný predklon, neutrál v celej chrbtici, výdych, doska, lopatky sú v neutrále. Nádych, tlačíme dlaňami do steny. Výdych, nízka doska, lakte sú pri tele. Nádych, kobra, otvárame hrudník. Výdych, strecha. Nádych, plecia sa ťahajú do strán. Výdych, neutrál v lopatkách. Nádych, rovný predklon, lakte poza chrbát k sebe. Výdych, rovný chrbát, lopatky v neutrále, plecia od seba. Nádych, vysoká hora, plecia od uší. Výdych, hora, neutrál v panve, lopatkách aj krku. Nádych, vysoká hora. Výdych, rovný chrbát. Nádych, rovný predklon. Výdych, doska. Nádych, dlane tlačia do steny. Výdych, nízka doska. Nádych, kobra. Výdych, strecha. Nádych, dlane do oblohy. Výdych. Nádych, rovný predklon. Výdych, rovný chrbát. Nádych, vysoká hora. Výdych, hora. Ak sa vám žiada, pokojne pokračujte ešte ďalej aj po skončení lekcie. Zajtra nás čaká opäť pozdrav slnku v rytme dychu, ale posunieme ho o stupeň vyššie. Teším sa na vás.